Takže čus, sme mené Ragaming a ja vás tam ďalšieho videa a dneska to bude taká menšia informačka, lebo dlho nevyšlo na YouTube video a nevedel som čo mám točiť, ale mal som čas, ale nevedel som čo mám točiť a nemal som nápady, takže dneska to bude taká menšia informačka. Do komentárov mi napíšte čo mám točiť, alebo mám začať točiť challenge, že tam budem mať aj svoju tvár, alebo to je jedno. Napíšte do komentárov a ak chcete budú let's play, ale streamy, to neviem cez čo mám streamovať. Teraz sa natáčam cez Bandicam, ale neviem cez čo mám natáčať videá. Takže môžete mi odporučiť nejaký strihací program, alebo proste nejaký editovací program, alebo proste nejaký program, cez čo môžem natáčať, alebo strihať, to máte jedno. Toto bola taká kratšia informačka, že čo budem točiť, cez čo mám točiť a s kým mám točiť. Hlavne, že aby ste boli s týmto videom spokojní, pre toto to bolo asi všetko pre túto informačku. Ja sa s vami učím a pre túto informačku zatiaľ ahoj.